Dobre, tak vidíme na slovenčinu, áno? Vír, vodný vír a vír vták. No, vír vták je tvrdý. No, a vír ako vodný, lebo je mekší ako ten som. Dobre, ale, ale, ale no, vieš čo, počkaj, toto počkaj. Vzniklo z toho ten vír, keď ojebal tú víricu, tak ne, počkaj, ale to nebol point, point bol, keď už to je... Keď už je tak dobrý vlso, keď už je tak dobrý slovenčine, tak by som sa chcel spýtať. Máš vír ako vták a vír vodný vír. Ano. A vír, počkaj, počkaj, ja som ešte neskončil! Ja som ešte neskončil! Kurva! Nad vírom, krúžil vír, potom obidvaja víry zmizli. No. OK, aké niekde. Nikdy není priamo určené, ktorý vír bol ktorý, no, ja som... takže je to úplne jedno, ak to napíše. No, vidíš. A toto som zase... Pán. Nad jazerom krúžili vír. Víry. Nad jazerom... Krúžil vír. Krúžil vír. Kde bol práve prebiehal vodný vír? Klepsen. Prvé tvrdé, druhé meké. Zafúkal vietor ja a oba ale... víry boli pre... Už si trošku vieš. No? No. Tak čo tam dáš? Okay? Obidvaja víry, víry boli pre... Neviem, okay, to som... Lebo... Obidvaja aj vták vír, aj vír. Áno, áno, aby som napísal správne, musíš stále, ne, lebo rozdíliš o dvoch rozdielných slovách. Presne. Ale to sa tak nerobí. Ja, lebo to sa nikdy nestaví. No. Ja tu len flaše kolektor. No, vy sa vás chytiť na leto. Vy ste múdry a inteligentní. Ja som dom kolektor.